Dobrý deň a vítajte pri ďalšom videu z kanálu magazínu Touch IT. V tomto videu chceme zhrnúť trendy v roku 2020. Bol to pomerne náročný rok a rozhodli sme sa pripraviť pre vás taký prehľad trendov, ktoré priniesol tento rok. Samozrejme, všetko je, by som povedal, iniciované koronakrízou, v ktorej každý z nás žijeme a snažíme sa nejakým spôsobom žiť v novom normále. Nemám celkom rád toto slovo, ale bohužiaľ musíme žiť v takomto nejakom stave. So mnou sú tu samozrejme moji kolegovia, Roman. Ahojte. A takisto Mišo. Ahojte. A spolu budeme hovoriť o tom, čo priniesol rok 2020 v oblasti IT. Ja som pre toto video vybral 12 tém, ktoré som pripravil a zároveň sme konzultovali o nich, takže dúfam, že takmer ku každej sa dostaneme. A tú takú hlavnú tému, ktorú som vybral, je 5G, príchod 5G na Slovensko. Je to jednak za to, že to prináša nejakú novú kvalitu internetu do našej krajiny. Je to komerčná prevádzka od spoločnosti Slovak Telekom, ale takisto boli tu aj nejaké pilotné prevádzky od iných operátorov a prichádzajú aj zariadenia pre túto komunikačnú sieť. Ako to vidíte, chalani, skúste povedať z vášho hľadiska, či 5G bude takým katalizátorom toho, že sa dostaneme k rýchlemu internetu a možno, že ako ovplyvní priemysel. Roman. 5G je evolúcia. My tu môžeme polemizovať o tom aj... Dobre, testoval som teda komerčnú prevádzku, ktorú spustil Telekom v Bratislave. Aktuálne ešte 5G sieť nebeží na všetkých pásmach, ktoré budú dostupné pre túto novú sieť, ale iba na niektorých, takže tie rýchlosti ešte nedosahujú ten potenciál. Čiže častokrát aj u mňa reakcie ľudí na ten článok boli také, že dobre, ja som tuto zo 4G plus nameral 300 mega, vy ste namerali 300 mega v 5G. Ja len tu si treba uvedomiť jednu vec, že 4G ako sieť sa rozvíjala tiež povedzme 10 rokov, alebo 7-8 rokov a rovnaké obdobie sa bude vyvíjať aj tá 5G sieť. Čiže teraz sme niekde na úvode toho 5Gčka, kedy sa to de facto iba preklápa z toho 4G plus do 5G. A bude trvať najbližšie mesiace, roky, dokedy naozaj tá technológia bude získavať ten potenciál, ktorý môže dosiahnuť. Ja som naozaj zvedavý, že či sa podarí reálne, že či aj na Slovensku sa budú využívať tie veci, o ktorých všetci hovoria. Je, že hovorí sa o 1 milisekundovej odozve, vďaka čomu bude môcť na diaľku sa robiť operácia, alebo sa na diaľku budú môcť ovládať auta. Ale to sme nenamerali. Aktuálne sme namerali 10 milisekúnd v rámci Telekom siete, alebo ja keď som teda skúšal v rámci jednej testovačky, tak z Huawei telefónom som sa Petržalke na O2 pripojil, tam som dosahoval 5 milisekúnd, takže tam špekulujem, že možno bolo prepojenie Huawei, keďže O2 testuje všetkých 4 vendorov a v roku 2021 oznámi, že ktorého vendora si bude vyberať. Ale jednoducho 5G je niečo, čo tu bude, na čo sa treba pripraviť. Ale z pohľadu ľudí to nebude, že teraz nejaká zmena, že Ježišmaria, svet sa zmení. Je to úplne prirodzená evolúcia. Mišo? No, tak 5G sieť je to, ako hovorí Roman, že tam v podstate, vieš, budeš mať telefón 5G a čoraz viac ich bude, lebo teraz už idú aj tie lacnejšie telefóny, povedzme, z tej strednej triede alebo vyššej strednej, už úplne stredná to dnes nie je. A áno, nie je to o tom, že tebe sa zmení život a teraz si rýchlejšie minieš vianočný darček. Ja som si to ešte neminul, takže pravdepodobne si to pôjdem vyskúšať, ale budem si dávať pozor, koľko sekúnd budem v 5G sieti. A je to tiež naozaj nejaký vývoj a nie je to o tom, že vždycky je to téma, ktorá sa vyhrotí. Čiže vieš, teraz si niekto povie, no na čo mi je taká rýchla sieť, keď mám taký tak obmedzený balík. No a tak je to na to, aby keď vás tam zase bude 1000, čo povedzme daná vláda momentálne vyriešila, takže toľko vás nikdy asi nebude, ale keď vás bude veľa, tak budete mať to pokryté pásmo, tak aby každý si prišiel na svoje, aby si mal stabilný internet. A myslím si, že aj toto je nejaká cesta. A teraz táto debata vôbec nie je o tom, že či chceme 5G, či nechceme, či to má zmysel, alebo to nemá zmysel. To 5G tu bude. To je hotová vec, čiže teraz proste baviť sa nezávisle o tom, že ako veľmi. My tu môžeme sa teraz ešte hodinu o tom baviť, ale ono tu proste bude. A myslím si, že najviac to využijú potom podniky, ale bude to taká postupná vlna, že naozaj buď to pôjde do tých fabrík, kde sa budú meniť procesy, ale aj tie fabriky na to budú musieť byť nachystané, bezpečnosť. V každom prípade 5G je dobrá vec, je to proste prirodzený vývoj. No a tak ako aj to 4G, ktoré v podstate dneska 4G, 4G+, alebo proste ako to tie telefóny už ukazujú, niektoré tam píšu potom LTE, LTE je nadstavba na 4G, ktorá tu nebola hneď na začiatku. Čiže toto sa proste bude vyvíjať v čase a mne sa zdá, že 5G je fajn. Viete, čo je na tom zaujímavé?
že podľa mňa tí operátori nesplatili tie licenčné poplatky, teda nevrátilo sa im tie náklady na licenčné poplatky ani za 4G. A pri tom, čo som pozeral, koľko zaplatili za licenciu za 5G, to nevyzerá, že by to oni niekedy mohli vrátiť. Oni musia zarábať na niečom inom. Takže ja som sa na to chcel pozrieť aj z hľadiska tých operátorov, že prečo do toho idú. Oni zarábajú na dátach. Toto je taká dlhšia debata. Nie, ako jedna myšlienka, ktorú chcem ešte povedať, ešte keď sme teraz v úvode videa, že my tu budeme rozprávať o trendoch. A podľa mňa minimálne polovica tých trendov nie je na tej úrovni, že ľudia by to vyžadovali alebo ľudia to potrebujú, ale žijeme v nejakom priemysle spotrebiteľskej elektroniky, informačných technológií a žijeme vo svete, kedy sa musí inovovať, nie kvôli tomu, že my to chceme, ale kvôli tomu, že firmy musia inovovať, aby mohli niečo nové vymýšľať, aby to mohli predávať. A možno niekedy naozaj bude trvať až pár rokov, dokedy tie inovácie začnú dávať zmysel, lebo jeden z tých trendov, čo ty tu máš, sú skladateľné telefóny, skladateľné notebooky. Ja som už viackrát hovoril, či už v podcastoch našich alebo v iných debatách, že ja si nemyslím, že my by sme vyslovene potrebovali takéto zariadenie, ale firmy sa dostali na úroveň toho, že dokázali zminimalizovať rámiky okolo displeja, už s tým displejom nemajú čo robiť, tak si povedali, no, tak ideme ho skladať. Rovnako aj tie mobilné technológie, aj Bluetooth, Wi-Fi, všetky, akože konektivita, všetko sa to vyvíja takým spôsobom, že pridávajú sa tam nejaké nové veci, aby ten svet nestagnoval. Aj keď akože rok 2020 bol do určitej miery o stagnácii, ale... No, skôr je o zmene kvality života. Tak, no. Mám tu aj ten druhý trend, ktorý celkom hovorí o tom, čo si spomínal, to je eSIM-ka. Uh-huh. To je, aby som to teda vysvetlil, není mechanická SIM-ka, ale načítam si mobilným telefónom vtedy, keď mám okolo seba internet, to je dobrá podmienka. Vtedy si musím načítať QR kód a zrazu je z toho elektronická SIM-ka. Potom vzniká otázka, že čo potom, či sa nestratí tá eSIM-ka vtedy, keď reštartujem telefón do továrenských nastavení a podobné iné veci. Tá si väčšinou nastaviť, že či chceš pri resete vymazať aj eSIM-ku alebo chceš zachovať ten profil. Lebo stojí to 10 eur. Stojí to 10 eur, presne tak. Ale ja vidím tú výhodu hlavne v tom, že pôjdem do zahraničia, do Číny a nechcem komunikovať po čínsky s nejakým lokálnym predajcom, aby som mal ich lokálnu SIM-ku. Ale jednoducho sa presvedčujem takým nejakým spôsobom, veľmi jednoducho. Ale videl som, že možno, že je to troška skoro prichádzať s telefónmi, ktoré má len eSIM-ku, Motorola to mala, myslím. To v tej prvej generácii. V tej prvej generácii, a keďže veľmi rýchlo prišla druhá generácia, ktorá už mala aj mechanickú SIM-ku, tak odpoveď na otázku, že či je už čas na eSIM-only, zariadenie je jasná. Tam je to presne tak, ako keď Roman hovoril, že tie technológie, no ja nepotrebujem 108 megapixelový fotoaparát v telefóne. No ale Xiaomi mi ho dáva. A... Nepotrebuješ 100-násobný zoom? To je na inú debatu, ale tento tvoj tón chápem. OK, každý výrobca ti ukáže, že vlastne o niečom, o čom si ani nemal tušenia, si v podstate by si mohol žiť aj ďalších 10 rokov. Áno, ale to je tá istá debata, že môžeme sa teraz baviť o tom, že nepotrebujem to, ale potom si zistím, že zjednoduší mi to život. Ja takisto napríklad nepotrebujem eSIM. A teraz nie som si úplne istý, ako sleduje eSIM, keďže toto úplne nesledujem. A tu ste teda hovorili, že tam je poplatok 10 eur alebo za niečo. Čiže hypotetický príklad. eSIM ja vidím napríklad v tom, že zabudnem si doma telefón. Pri tom počte, čo my tu testujeme, mám teraz 3 telefóny položené. A môžeme sa teraz baviť o tom, aké sú to telefóny. Povedzme si jedno, oni vyzerajú skoro jeden jak druhý. Minimálne v istej cenovej kategórii. A už som raz chytil telefón a zistil pri dverách, že ale že toto nie je môj telefón. Na základe ten dotyk bol, ale tie aplikácie tam neboli. A to si viem predstaviť, že si teraz poviem, že OK, tak eSIM, tak prehoď mi ju do tohto telefónu. No. Ale toto neviem, či takto funguje. Tak to ako každý deň budeš meniť operátora. Takže zase som si zabudol eSIM-ku. Tak bohužiaľ. No nie, nebudem meniť operátora. Operátora mám toho istého. Že budeš každý deň meniť telefón. Ale na moje meno. No hej, ale potom operátori na tebe budú pekne zarábať, lebo... Tá výmena stojí niečo. Celé je to postavené na tom, že ty keď si chceš aktivovať eSIM-kartu, tak musíš naskenovať nejaký QR kód a celý ten proces aktivácie eSIM stojí 10 eur, hej. Ono, eSIM-ky nie sú robené pre ľudí, ako sme my, čo stále meníme telefón v rámci našej práce. Je to robené na tom, že ty si povedzme, teraz kúpiš inteligentné hodinky, kde už nie je ten priestor na tú na klasickú nanosimku, takže si tam hodíš tú eSIM-ku a bude sa predpokladať, že 2 roky budeš, alebo dlhšie budeš používať tie hodinky, budeš sa s nimi datovať, budeš s nimi telefonovať a potom, keď náhodou si povieš, že chceš ísť znovu do ďalších hodiniek, tak zaplatíš 10 eur poplatok, lebo si tú eSIM-ku prehodíš zo starých hodiniek do nových. Alebo bude to dávať zmysel z dlhodobého hľadiska, keď prídu nejaké notebooky, tablety, ktoré budú umožňovať práve toto
to prihlásenie cez eSIM karty. Ale ešte aby sme teda k tomu dodali, tak eSIM-ky boli na Slovensku už od roku 2019, čo je trend roku 2020, alebo čo sa zmenilo, že aj O2 prišlo s eSIM-kami a špekuluje sa aj o nejakom ďalšom operátorovi. A myslím, že Telekom ten asi až 2021, ale to sú iba naše špekulácie, hej. Lebo tam sa nič nehovorí, ak sa nemýlim, ale ty akože niečo vieš. Keď budete sledovať stránku tačítaj.sk, tak sa dozviete, o ktorom operátorovi Roman práve povedal. Mišo, ešte to by som ti rád povedal, že prehodiť eSIM-ku to nie je tak, že chytíš, nahodíš asi sekundu. To bude trvať tak 90 sekúnd až 2-3 minúty a musíš mať okolo seba internet pri tom, keď to načítávaš tu cez ten telefón. Proste to nie je také, že šup a už sme tam na eSIM-ke. No, ďalší trend mám ARM procesory v notebookoch. A čo to vlastne znamená? M1 je asi myslím taký spoločný menovateľ, teda v prípade Apple, to znamená, že prešiel na úplne novú architektúru. Asi vie, prečo to robí a hlavne nechce byť závislý na iných výrobcoch. Aspoň to tak vidím, že to tak vo všeobecnosti je, že nechce on byť závislý od toho, že či mu on niekto dá nejaký procesor alebo nie. On si objedná v Číne výrobu, ale nech je jeho ten procesor. A rovnako aj do Windowsového sveta sme to minimálne videli na CESE, ale v reáli sme to zatiaľ na Slovensku, aspoň ja som nevidel Windows. Ja som to videl. Notebook s ARM procesorom. Sice to nie je notebook, ale mali sme Surface Pro X. V podstate on bol oficiálne bol predstavený 2019, koniec roka, ale v redakcii nám prišiel v apríli prišla prvá generácia s procesorom SQ1 a teraz koncom roka prišiel Surface Pro X s druhou generáciou SQ2, kde reálne sa zmenil akože výkon, že Microsoft optimalizoval ten procesor, aby bol výkonnejší, ale stále rieši ten hlavný problém a to je nekompatibilita so 64-bitovými aplikáciami, čo znamená, že na Surface Pro X vám nepôjdu niektoré aplikácie, ktoré idú na iných Windows 10 počítačoch. Zmení sa to v roku 2021, keď už bude fungovať nejaký emulátor, no a práve toto sa mi páčilo, že keď som testoval aj MacBook Air s Apple M1, čo je tiež ARM procesor, ktorý si Apple navrhol sám aj kvôli tomu, aby možno dokázal lepšie zoptimalizovať, ako funguje tá komunikácia medzi procesorom a operačným systémom. Ináč tam v pozadí sú kopu ďalších technických vecí, ktoré umožňuje, že ten procesor prečo tak dobre funguje, lebo on priamo v sebe, celý ten čip má v sebe zabudovanú operačnú pamäť, má v sebe zabudované úložisko. A ono to celé tak akože všetko na jednom čipe. Všetko a oveľa rýchlejšie to spolu komunikuje, ako keby bol procesor od Intelu, teraz nejaká operačná pamäť od Kingstonu a SSDčko od Samsungu, hej. Čiže všetko toto dáva zmysel, prečo Apple ide týmto spôsobom. No ale čo som chcel teda povedať, že naozaj v tom MacBook Air je to prvá generácia a väčšinou hovoríme, že prvá generácia, že tá technológia ešte v plienkach, nekupujte si to, ale pri MacBook Air M1 ako žiadne problémy s kompatibilitou som nemal. Nádherne je to tiché, naozaj to vydrží veľmi dlho, čo 10 hodín, 12 hodín pri mojej každodennej práci, čo väčšinou ultrabooky mi dávajú tak 6-7 hodín. Takže naozaj videl som prínos týchto MacBookov s Apple M1 procesorom. Mišo, toto bude ďalšia je tvoja téma, to znamená, že smartfóny a fotografovanie. Ty si to spomenul, že 108 megapixelový fotoaparáty, alebo teda snímač, ty až tak veľmi nepotrebuješ. Ja som sa pozeral na to z hľadiska tých výrobcov fotoaparátov. Skončili kompaktné fotoaparáty, to nikto nechce, pretože smartfóny dávno dostali tú istú úroveň, ak nie lepšiu, oveľa lepšiu, s umelou inteligenciou. A výrobcovia fotoaparátov sa presunuli do oblasti extra drahých bezrkadloviek. Extra drahých, myslím, za telo 4990 eur po zlave. A k tomu ešte objektívy za rovnakú sumu a to vedia predať ľuďom, ktorí vedia, čo si kúpujú. Ty ako vidíš fotografovanie so smartfónmi? Ty to rád robíš, také nočné testy? Je tam zmena, no. Je to proste o tom, že tí výrobcovia posunuli niekam tú hranicu a tiež sa môžeme baviť o tom, že či to potrebujeme, či to nepotrebujeme. Je to vždycky nejaký pokrok a je lepší a naozaj dneska telefón aj za 300, to je posolstvo všetkým neveriacím Tomášom alebo hociakým proste ľuďom. Naozaj za 300 telefón odfotí dobré veci. Ale ja som dneska zrovna debatoval o tom, že kedy tie telefóny stačia. Tak teraz si predstav, že my sme chodili na nejaké výstavy. Toto máme okresané. Áno, to zase za 300 telefón ja nemôžem zobrať ešte stále na výstavu, takže by som zobral starú Galaxy S10, starú. V našom ponímaní, on to je ešte stále dosť dobrý telefón, lebo
lebo potrebujem to maximum, čo sa dá odfotiť. Čiže teraz, keď proste potrebuješ niečo fakt na fotenie, tak máš P40 od Huawei napríklad. Alebo proste zoberieš, nemusí to byť Ultra Galaxy od Samsungu 5G z S20 série. Konečne došlo na moje slova. Pamätáte sa, ak si robili so mňa srandu, keď som zvýrazňoval Samsung Galaxy. Ja som to vlastne zvýraznil len kvôli tebe teraz, ale... To je taký interný joke, ktorý možno, že ľudia nechápu, ale keď počúvajú naše podcasty, máme podcast Dotyk, ak náhodou neviete, tak dajte si do vyhľadávača podcast Dotyk a vypočujte si nás, že to 45 vydaní sme vydali za tento rok, takže snad sa vám to bude páčiť a Ondrej tam často hovoril o 5G-čku. No. Tak, tak, to bola moja téma a na konci roka plieska bič a vtedy naozaj zaplieskala a 5G sa sem naozaj dostalo reálne. Dobre, Mišo, čo také, je pravda také tvrdenie, že počas dňa každý zo smartfónov urobí rovnako dobrú fotografiu. Hej. Rozlišujú sa až večer. Takto, je treba sa na to pozrieť asi z viacerých pohľadov. Ja napríklad sa pozerám na to akože aj z nášho pohľadu, lebo ľudia chcú vedieť také tie finesy, že teda, lebo naozaj tie fotky sú dobré, či je to telefón za 200. Teraz používam telefón za 200 a ten telefón, keby som nepotreboval testovať ďalší, tak ho ešte stále používam, pretože ja na ňom nič zle nevidím. No. Ale samozrejme, už keď ti zapadne slnko, už keď máš proti svetlo, alebo máš hmlu, alebo je šero, alebo je čokoľvek niečo iné ako číre horské svetlo niekde na planine, tak už vidíš, že tam už máš, to sú dve lampy, jedna to je šmuha, to má špinavý objektív, nie je to tak naozaj odfotilo svetlo. Tam vidíš tie rozdiely, ale naozaj tá technológia sa posunula tak, že dneska ti tie telefóny urobia veľmi dobré fotky. Špecialitou, ktorú sme aj my v redakcii vlastne takto debatili o tom, že ako sa k tomu postaviť teraz, pretože dneska sa stále baviť o tom, že aká to robí fotka a teraz to takto prstami zväčšovať a to kedysi to bol taký ako vtedy si bol ten umelec, keď si to na displeji tuto a zväčšoval to až do pol pixelu. Ja si nemyslím, že toto robí bežný človek. Ty potrebuješ kvalitnú fotku a ešte sa deje to, že my tie fotky porovnávame, lebo my ľudia to chcú vidieť, ale ja predsa nebudem ulietavať na tom, máš rodinnú oslavu, budete na Vianoce doma a ty teraz povieš niekomu, no ale pozri sa, teraz mu to tisícnásobne zväčšíš, pozri sa tento pixel. Vidíš, ako je to zaostávané. Tam ide o tú atmosféru a toto si myslím, že to sú také dva svety a my sme to spojili do takého rozumného, že aj prinášame tým ľuďom tie možnosti, ale zase nechcem to povedať, nechcem nikoho uraziť, ak je niekto veľmi technologicky zameraný, ale tváriť sa, že my sme tu nejakí extra geekovia, ktorí to teraz preženú nejakým zoomom, len aby tam videli niečo, čo tam ani nemá byť vidieť. Že chceme priniesť tým ľuďom naozaj to, že pozri sa, fotí to dobre a ja napríklad za seba, keď koľkoraz ja niečo testujeme, tak rozmýšľam, že ktoré detaily vypichnúť, či to napríklad pomaly zaostruje na makre, či to rýchle zaostruje, ako dlho trvá nočný režim, lebo niekedy trvá 2 sekundy, niekedy 8. A toto sú možno také funkcie, ktoré tých ľudí viac zaujímajú ako to, že či sa teraz ideme baviť, že či to ide viac do sepiovej alebo nejde, lebo sami vieme, že stačí sa ti o centimeter posunúť, tá farba je úplne iná. Koniec sepiovej, ideš do oranžovej. Takže je veľký balans, ktorý tam treba nájsť, ale áno, telefón za 300 dneska fotí super. Hej, ale aj tak je to niekedy o tom, že tí ľudia, keď idú si poradiť nejaký fototest, tak proste chcú tu vidieť tie rozdiely. Chcú vidieť nejaký rozdiel alebo si odniesť niečo. Si odniesú, keď to robíme. Hej, ale preto ja som to začal aj takým spôsobom robiť, že vždy ukladám originálny fotiek a dávam odkaz do toho článku, pretože keď dávame na webovú stránku, dávame tam nejaké porovnanie, aby si tým oni prebehli tie fotky a porovnali si to, tak pre tých ľudí, ktorí naozaj sa chcú v tom špárať, tak dávam pre nich možnosť, aby si stiahli z odkazu pôvodné fotky v pôvodnom rozlíšení a tam keď pokojne nech si to zoomujú a hrajú. A to áno, to súhlasím. Ako toto ja beriem. A, lebo tie fotky, ktoré my dávame, vidíš ten rozdiel na webe, ale tá obloha to vyzerá naozaj ako zlý sen, to ti hneď skreše. Ideme ďalej, skladacie smartfóny, to si už tak trocha spomenul aj na ruky. No dobre, takže vo výsledku sú tu. Sú tu. Ale ľudia ich zatiaľ, my im neprišli na chuť. No, lebo ani my sme im neprišli na chuť, hoci sme ich mali tu u nás. Zatiaľ, pretože dobre, tá cena je extra veľká. Tak povedz, dobre, na cenu sa vykašlíme, cena nikoho nezaujíma. A srandujem. A nie, povedzme možno, že prečo sme my neprišli na chuť, alebo či by sme na chuť prišli, lebo... No, ja že... osobne z môjho hľadiska som neprišiel na chuť tomu to, že keď to mám teda na Androide, tak vtedy, keď je to telefón, tak je na mňa príliš hrubý
A keď to dám do rozloženého stavu, tak z toho nevznikne Windowsový notebook, na ktorom môžem robiť, ale Androidový tablet. No malý tablet. A malinký ešte. A malinký. Hej, to znamená, že ja by som chcel spojiť dva tie zážitky, že teda smartphone mám, ktorý je kombinovaný s notebookom v tom rozloženom stave. Tak, tedy to beriem, lenže potom ja potrebujem zariadenie s dvoma operačnými systémami. To bude až ďalšie generácie, vieš. Alebo oživiť myšlienku Windows Mobile, treba. No, dobre. To ale začínajme. Bude niečo aj také budúci rok. Akože teraz sme sa dostali, teda v roku 2020 prišiel Surface. Surface Duo sa podľa mňa volá ten skladateľný Surface telefón, hej, ktorý je akože skladateľný, rozložíš to, je to ako taký malý Android tablet a môžeš s tým telefonovať, môžeš tam využívať Microsoft Office a všetky tieto srandy a budúci rok má prísť, tuším, Surface Neo a tam bude už, on bude využívať Windows 10 X, ten operačný systém, ktorý má byť viac tak prispôsobený na tie skladateľné a dvojdisplejové a neviem aké koncepty, takže budúci rok bude zaujímavý, ale opäť rozprávame sa o tom, že firmy sa tu hrajú s nejakými formátmi, experimentujú, však my sme aj tento rok sme videli, že dobre skladateľné telefóny sú akože už zastarané, lebo sme videli, že ako sa to skladá dvakrát, trikrát, roluje sa to, čiže kadejaké koncepty, no uvidíme, že čo reálne sa z toho len trh povie. Uchopí a hlavne je to o tom, že nielen hardware, ale aj ten software naozaj tomu prispôsobiť. Aj. To je... Softwareovo to bolo zatiaľ slabúčke. Mám tu ďalší trend. V dobe koronakrízy nárast streamovacích služieb, tým myslím Netflix, ale rovnako aj Google Stadia. Stadia sa to volá. No, Stadia to je trošku, to je o hrách, to bude neskôr, aj. Ale tým ja si myslím, že Netflix, HBO Go, potom, ja neviem, čo je teraz také, Amazon Prime, Disney Plus, Apple TV, hej, to má tiež predplatné Apple TV Plus. Lepšia čiže... TV. No, to sú zase klasické. Po dlhej dobe nárast predaja notebookov o 20%. Čo presne súvisí s tou koronou, o ktorej si hovoril, je, že zvyšili sa predaje nielen notebookov, ale konečne po dlhej dobe aj tablety akože stúpli. Za posledné 3-4 roky sa niečo takéto nestalo, to znamená, že ľudia naozaj začali kúpať. Prišli na to, že doma nemajú to prostredie, čo majú v práci a že si ho musia nejako dovybaviť. A ten starý notebook, čo si kúpili ešte pred 5 rokmi už teda nestíha. Hej, ale tam je ešte aj druhá vec, je, že už nestačí jeden počítač pre celú rodinu, ale keď jeden človek má pracovať, druhý človek má pracovať, nedaj Bože, majú dieťa, ktoré je školopovinné a to sa má prihlasovať na online vyučovanie, tak už potrebuješ minimálne 3 device do rodiny, ideálne 3 notebooky alebo kombináciu notebookov a možno nejakých kvalitnejších tabletov. Mišo, ty si videl na teda nejaký tak nástup notebookov, že by prišli nejaké vo veľkom počte, Acer, Asus, Lenovo, HP. Výrobcovia chcú, aby sme predstavili to najlepšie, čo majú, takže presvedčiť ich niekedy, že dajte nám otestovať aj tie notebooky, čo si kupujú, nie že bežní ľudia. Viac bežných ľudí je dosť problém. No, doba musela byť zlá, keď sa začali predávať androidové tablety. Akože, sorry, ale tomuto zariadeniu som fakt neprišiel nikdy na chuť. Chromebook, nie som vzorka, ktorá určuje trendy, len teda, že ja som... To proste ja zatiaľ nepoužívam tablet a je to presne tak, ako ty si hovoril, že ak už teda máš niečo otvoriť, tak teda buď to nech má to Windows, nech to má klávesnicu. Čo sa deje teraz v trende notebookov a môžu a ťažia z toho zase opäť všetky skupiny ľudí, je, že dneska aj 600-eurový notebook vyzerá troška inak ako pred 2-3 rokmi, čo je také ako celkom logické, asi okolo toho netreba chodiť. To vo všetkom tak aj. Je to tenšie. A je tam lepší dôraz na to, že čoraz viacej notebookov má podsvietenú klávesnicu, ale stále, keď chceš vidieť také buď trendy, alebo naozaj, hej, že ti niekto povie 1600 eur za takéto malé 13,3, no neexist, nehnevaj sa na mňa, si viem fakt predstaviť staršie ročníky takto, že presne s takou artikuláciou, no tam je o to, že 13,3. Teraz tu nejde o to, že svieti tomu klávesnica, že sa na tom dá pustiť Word, ale zrazu zistíš, že má to snímať priblíženia. Priblížiš sa k tomu, vieš, že si prišiel, respektíve, že sa tam niečo zmenilo, nemusel si prísť. Začne infrakamera rozpoznávať, rozsvieti sa, prihlási ťa. Dá sa to vypnúť, ale funguje to perfektne, keď teda si na to zvykneš. Už len teda to rozpoznávanie tvárov, možno technológie. To, čo hovoril Roman, s tou výdržou, tá sa veľmi nemení. Tu z mojich skúseností zatiaľ vedie Asus, Fujitsu, a tým sme asi, ešte Acer, no a tým sme tak nejako asi skončili. A ostatní výrobcovia sa málo kedy dostanú, takže nad
alebo aspoň k 10 hodinám. To sú výnimky. Čiže tá výdrž ešte stále tam nie je úplne najlepšia. Ale naozaj, na tých notebookoch vidno zrazu proste veci, ktoré my považujeme za samozrejme. Ty máš proste nejaký telefón, ktorý patrí do segmentu najnovších, lebo to testuješ, takže máš čistý hlas. Ja používam, alebo teda volal som s niekým, kto viem, že nemal najnovší telefón a na tom hlase to naozaj bolo poznať. Čiže že operátor ti povie, že máme takéto kódovanie, používame v telefóne takéto čipy a ty to berieš proste niečo ako, že čo ja viem, a však tá kvalita je stále normálna. No hej, lebo máš najnovšie zariadenie. Takže myslím si, že notebookový svet je proste niečo také, že je to tu, my tie notebooky testujeme, ale v segmente kancelárskych notebookov to ide o tom, že ide to do nejakej mušej váhy, je to tenšie. Nemyslím si, že je tam nejaká evolúcia. Keď to bude mať Super AMOLED display, tak nech ho má. Asi sa z toho neposadíme na zadok. Neviem, Roman, možno, že v herný segment, ak má niečo také, že prelomové, alebo neviem, že medziročne, medzidvojročne. Ani nie, akože teraz vyslovene, že nie, lebo bolo, ja neviem, pred pár rokmi, keď prišla mobilná rada, keď prišiel mobilný rad GeForce RTX 20, tak to bolo super, že vtedy naozaj tam bol cítiť určitý nárast výkonu. Teraz bol, čo boli tohto ročné notebooky, ktoré sme mali, tak to bol, že tam boli tie grafické karty RTX 2080 super, teda že opäť ten výkon išiel hore. Ale že by ma niečo nejako odvarilo, no čakám opäť, až prídu nejaké notebooky, z ktorých budem potom znovu nadšený, že aké to super. Dobre, Asus mal notebook s dvoma displejmi, herný, ale to až také nebolo akože úžasné za mňa. Hlavne tá cena, hej, to je, no. Jasné, je to pre veľmi špecifický segment, ale teraz som si predsa len spomenul, že z čoho som bol teda nadšený, tak bol som predsa len od Asusu G14, 14-palcový herný notebook, ktorý bol naozaj že bol tvoj, veľmi kompaktný, tenučký, hej. Tenký, ľahký a naozaj výkonný, čo bolo, ale nebolo to tou grafickou kartou, ale bolo to vďaka novým procesorom od AMD, ktoré prišli na trh tento rok. A tam vyslovene, že podobne ako to vidíš aj v tých kancelárskych notebookoch, tak aj v tých herných je to o tom, že zmenšovať, skompaktňovať tú konštrukciu, ale zároveň držať ten výkon alebo pridávať viac výkonu. Čiže aby naozaj si mohol so sebou brať tenký, ľahký, dobre prenosný, ale zároveň výkonný herný notebook, na ktorom sa dá robiť čokoľvek. A tiež to malo celkom slušnú výdrž. Takže to bolo fajn, ale to bol asi taký jediný notebook, z ktorého som bol tak nadšený. Firmy začali, alebo minimálne oni chcú nejakým spôsobom presadiť, že ďalší nový segment sú tí kreatívci, že to má podobný grafický výkon ako herný systém, ale ten notebook je tichý, alebo zariadenie, alebo počítač je tichý, pekne vyzerajúci. Nehrá to ale všetkými farbami zvonka, že by to blikalo LEDkami a malo to hernú klávesnicu s posilnenými klávesami. Kolotočarina. Nie, dobre hovoríš, no. Ale to si myslím, že zatiaľ na toto kreatívci až tak veľmi neprišli, že by si to kupovali. Mýlim sa? Neviem, že ako to vyzeralo tento rok. Ono, my sme aj ten jeden koncept od Aceru sme mali. Lebo ja som zistil na tom. Okrem toho, že sú to notebooky, tak sú to aj stolné počítače a tam je to o tom, že aj monitory, myslím. Pekne to vyzerá, hej, a naozaj to má optimalizované kladenie a tú Delta D, či ako to je, či Delta E. No, to je odchýlka. Teraz trošku skáčeme. Mm-hmm. Delta je to odchýlka v prípade tých monitorov, nej, alebo displejov notebookov, ale o čom ja hovorím o tom stolnom počítači, tak ten má optimalizované chladenie a povedzme, že je taký tichý a takéto srandy. Takže uvidíme, že čo, ako na to bude trh reagovať, predsa len je tu kombinácia toho, že mnohí kreatívci idú do Apple-ov, kde práve teraz je ten tohtoročný Apple M1 procesor, ktorý môže byť pre nich atraktívny, ale je fajn teda, že aj v tom Windowsovom svete je určitá taká variabilita rastie a sú tu tie možnosti, lebo kedysi presne toto sa riešilo, ja som to riešil s jednou mojou kamoškou, že ona si chcela kúpiť výkonný počítač na kreatívnu prácu a pred pár rokmi si mohla vyberať iba z herných notebookov. Ja hovorím, že zober si toto a ona hovorí, že no to keď ukážem tatkovi, tak ten mi to nekúpi, lebo si bude mysleť, že to chcem na hranie a proste ja to chcem na prácu, na kreatívnu. A hovorím, no ale sorry, ale akože nič také výkonné nemáš, takže teraz máš. Ale ešte, aby som sa vrátil k tomu hernému segmentu, lebo trošku sme tak teraz skakali, tak jedna vec, čo sa udiela teraz v tomto hernom segmente, je, že tento rok prišli na trh cloudové služby. Takže cloudové hranie, aby som to vysvetlil úplne tak polopatisticky, predstavte si, ako máte Netflix alebo Spotify, tak takúto službu zoberte, akurát namiesto toho, že sledujete filmy a počúvate hudbu, tak hráte hry.
To znamená, že stačí vám mať hociaké zariadenie, či je to telefón, tablet, nevýkonný notebook alebo televízor. A to zariadenie za predpokladu kvalitného internetu sa pripojí do dátového centra, kde sa vypočítava tá hra. A tá sa potom streamuje vo forme videa do vášho zariadenia a to, čo vy robíte, ako sa hráte, tak to sa odosiela naspäť. No a tu je práve pri tom cloudovom hraní je dôležité to, že aby to pripojenie do internetu naozaj bolo kvalitné nielen z hľadiska rýchlosti, ale aj tej odozvy toho pingu. Pretože naozaj, že ty keď v reálnom čase sa hráš a v reálnom čase prebieha tá komunikácia, tak je to úplne iné, ako keď sa ti povedzme z YouTube alebo z Netflixu streamuje video. Hej. Tam keď sa to na 5 sekúnd zastaví, tak buď máš to video predbuferované, akože predčítané, uh-huh, alebo tých 5 sekúnd sa ti točí koliesko, ale tak dobre, zanadávaš si, chvíľku počkáš a pozeráš ďalej, ale hey, tých 5 sekúnd môže znamenať, že hey, si porazený. Presne tak. A no, preto 5G. Aj preto 5G, ak sa chce hrať v pohybe, a preto aj kvalitná optika do domácnosti. No, takže dobre, cloudové hranie je tu, skúšali sme všetky tri služby, ktoré sú na Slovensku a veľmi sa teším, že ako na to bude reagovať trh a čo bude nové v roku 2021, pretože naozaj je to trend, ktorý ešte len bude expandovať, lebo je to príležitosť pre ľudí, ktorí nemajú herné zariadenie, ale náhodou niekde si prečítajú o nejakej očakávanej hre, ktorá vyšla, tak aby si si nemusel kúpať herný počítač alebo konzolu, tak proste si to zaplatíš na nejaký Google Stadii, tam si to zahráš, ako napríklad Cyberpunk 2077 a potom si z toho vysmiatý, že máš ten zážitok. Takže ak vás cloudové hranie zaujíma, na natačit.sk máme do detailov všetky tieto veci popísané a aj na začiatok roka 2021 pripravím do printového nášho časopisu. Áno, aj v roku 2021 bude tačiť aj v printovej podobe, tak plánujem tam veľké porovnanie týchto cloudových služieb, kde pôjdem viacej do detailov, aby sme to tu zbytočne nezdržiavali. No a to, čo budeme samozrejme popisovať rovnako, sú 8K televízory. Ja som testoval v tomto roku jeden 8K televízor a bola tam hneď taká otázka, ktorú som samozrejme očakával, že komu treba 8K televízor. No zatiaľ to vyzerá, že len tebe. Že len mne, keď žiaden obsah 8K nemáme, takže minimálne 8K obsah máme na YouTube, keď už teda naozaj treba. A to skôr je také demo, nie? Je to samozrejme, že demo, ale potom teda existuje, keď veľmi chceš. Aj Olympiádu si budeš mať spôrne budúci rok 8K. Áno, no Olympiáda bola aj predchádzajúca podľa mňa zachytená v 8K a bola downgradeovaná dole na 4K pre Slovensko, aby to bolo možné vidieť na 4K televízore. Takže v prípade, že v Japonsku v lete v roku 2021 naozaj bude Olympiáda, čo veríme, že možno, že bude, tak ona má byť zachytávaná do 12K, čo si pamätám, Panasonic to má robiť. No tak uvidíme, že ako to naozaj bude. No ale na čo je 8K dobré? No na to, aby sa podarilo predávať televízory s obrovskými uhlopriečkami, lebo rozdiel medzi 4K a 8K človek uvidí vtedy, keď má, no povedzme, 80 palcovú obrazovku, lebo ináč je ten obraz vyzerá rovnako na malých televízoroch, tak malých myslím tým 55-palcový televízor alebo 65-palcový. Tak 65-palcový televízor s rozlišením 4K vyzerá veľmi podobne ako 8K televízor vo verzii 65, takže musíme ísť viacej. Takže ak má doma niekto palác, čo nie je žiadna výnimka, a vo vstupnej hale má 8K televízor, tak vtedy je to super, pretože vie ukázať, že takto vyzerá táto kvalita. A rád by som povedal teda, že vstupuje do toho tá umelá inteligencia, ktorá má vypočítať ten obsah v tom mizernom rozlíšení na 8K super rozlíšenie, pretože vie, aký obraz zobrazuje. Ty sa v podstate dostávame nakoniec trendov za rok 2020 a ja to ukončím tým, čo som povedal na začiatku. Niektoré technológie sa vylepšujú iba kvôli tomu, aby firmy mali čo predávať a čo prezentovať, pretože 8K teraz určite nepotrebuješ, ale je jasné, že možno, že o 50 rokov, tak ako si dneska kupuješ 4K televízory, že to je úplne bežné, tak si tak budeš kupovať 8K televízory a nikto sa ťa nebude pýtať, akože, či to potrebuješ, ale jednoducho skoro nič nebude v obchodoch, vieš. Takže dneska, keby si chcel Full HD televízor, tak zaplatíš zaň viac ako za 4K. No podľa toho, aké uhlopriečka. Samozrejme. Jasné, že ale môže to takto byť. Že v tom mainstreame určite. Áno. Takže takto to dneska je. No tie trendy sú také, že my musíme vidieť tak trocha viacej dopredu a testovať aj tie veci, ktoré ešte dneska nevidíme celkom ten, alebo povedať, v praxi nenájdeme ešte to uplatnenie dneska, ale my musíme testovať veci, ktoré prídu. Niektoré prídu a neuchytia sa. Pamätáte sa na okuliare pre virtuálnu realitu, na, ja neviem čo všetko, 3D televízory.
a podobné iné veci, to zobral čert. Ale tak to je. Proste firmy musia s niečím prísť, niečo sa uchytí a niečo sa neuchytí. Ten, kto s niečím neprichádza, nebude ten potom stáť ako prvý, že áno, ja som prišiel s tou technológiou, ktorá ohúrila svet. Apple je niečo iné, ten, čo vymyslí, tak všetko je na prvom mieste, ale tí ostatní musia robiť tú skutočnú poriadnu robotu. Nie, ale Apple mnohokrát ide akože tak na istotu. Že teda, v podstate tiež M1 nie je úplne prvý ARM procesor, ale je to tam doladené. Rovnako aj v iPhone-och tie technológie fotografické, ktoré sú tak akože, je to za Androidom možno, že tak pol roka, rok. Ale tak je to Apple. To je všetko. Z týchto trendov budeme tu, ako Roman povedal, budeme tu aj v roku 2021 aj s tlačeným vydaním, ale samozrejme posilníme ešte ďalej náš internetový obsah. Samozrejme podcasty ostávajú, nezabudnite si to pustiť, to myslím si, že každú nedeľu zverejňujeme zatiaľ, čo je celkom zaujímavá práca. Rovnako videá robíme, no, takmer na dennej báze, takže treba si nás pozrieť, naladiť na televízore a takisto trebárs na slúchadlách, aby ste mohli dostať ten skutočný pekný obsah. To je všetko. Ostávajte zdraví, majte sa pekne, dovidenia. Lúči sa s vami Ondrej. Roman, ahojte. A Mišo, čaute.